Dobre, Janko, ty trošku pricloň. A Fero, ty chod trošku nižšie s white balanceom, daj tak 4300. Dobre, sme set. A o 3, akcia. Aj vo videu platí také pravidlo, že vždy je dobré mať kontakt s mužstvom a preto by som vám rád predstavil bezdrôtový dorozumiaci systém. Je to od značky Holyland, volá sa to Solidcon C1. Mne to Holyland poslal v takomto krásnom kufríku a mám v ňom set 6 headsetov. Skrátka, aby ste vedeli, čo vám v balení príde. Už iba tento kufrík je veľmi dobre spravený. Nie je vôbec ťažký, ale má dosť pevné hrany, čiže v podstate ono by to malo byť dosť ochránené. Máte tu vynikajúcu vec a to je samotná nabíjačka. Do toho headsetu v podstate idú takéto maličké baterky, konkrétne vám poviem HL-BAT 700. Označenie vám nič nepovie, avšak vďaka týmto baterkám má ten headset výdrž od 6 do 10 hodín. Záleží od toho, koľko tých samotných headsetov máte zapojených. V tejto samotnej nabíjačke je tu výborný kábel, ktorý má výbornú vlastnosť, že vlastne keď ho zapojíte, viete ho ešte došrobovať, aby vám niekto omylom neodtrhol ten kábel a vie sa vám nabíjať týchto 8 batérií naraz. Samotné nabitie batérie trvá 2 až 2,5 hodiny a keďže tá výdrž v tom headsete je 6 až 10 hodín, tak sa naozaj nemusíte báť o to, že by ste náhodou nemali nabitú, dajme tomu nejakú baterku a nevedeli by ste sa s niekým dorozumieť. Ďalšia super vec, čo vám tu Holyland pribali, je, že máte set 6 headsetov. Tu je 8 batérií v tej nabíjačke, ale k tomu vám on pribali ešte ďalšie 4 náhradné. Čiže môžete mať všetkých 6 zapojených a zároveň ďalších 6 ešte nabíjať, čo si myslím, že je asi najpraktickejšia vec a naozaj sa nemusíte bať toho, že by sa vám niekedy ten headset vybil. Na tejto bočnej časti máte v skratke iba návod a potom nejaké nálepky, keďže si viete tie samotné headsety označovať, aby ste vedeli, že ktorý patrí ku ktorému setu. Ďalej to takýto vynikajúci váčok na zips, kde máte vlastne rôzne možnosti, to znamená, že náhradný náušník a taktiež je tu možnosť väčšieho náušníka, to znamená, že budete to mať okolo celého ucha, kde je to viac akusticky izolované, to znamená, že ak by ste boli v prostredí, kde naozaj je toho hluku viac, tak proste vy potrebujete počuť to, čo vám v podstate ten direktor alebo kdokoľvek, čo sa myslí o dorozumiate, hovorí. Toho príslušenstva je tu naozaj že požehnanie, čiže viete si to nakombinovať podľa vás, ako to vám vyhovuje, na akom ste sete. S tými doplnkami ten Holyland naozaj nešetril. Ten samotný headset systém sa rozdielil na dva typy. Môžete si všimnúť, že na jednom headsete máte červenú značku, na druhom modrú. V tomto sete máte jeden hlavný, označený M-kom ako main a tento je určený pre režiséra alebo hlavného kameramana, v podstate toho človeka, ktorý je za ten celý set zodpovedný. A zvyšných 5 týchto headsetov v tomto sete je modrých, ktoré majú označené vždy čísla. Čiže vy vlastne viete, že áno, ja som trojka, ja som jednotka. Neviem, niekedy si na sete s človekom, ktorého meno proste si nezapamätáš, máš to proste podľa čísla, je to úplne, že najjednoduchší spôsob zapamätania. Čiže ja ako direktor môžem povedať teraz, že trojka, trošku viac pricloň, 5, švenkni ho viac doprava a teda. A funguje to štýlom, že vlastne počujete vy všetkých naraz a ja ako direktor môžem všetkým naraz zadávať rôzne práce, čiže ja počujem naozaj všetkých. Keď som to prvýkrát rozbehol, tak som bol taký, že wow, ok, vyzerá to super a potom kúkam, že kokošak, ale ono je to celé taký tvrdený plast, že kokos, mohli to dať také prémiovejšie a niečo. A potom som si uvedomil, že ak by som mal mať na hlave 2 kg železa, tak neviem, či by to bolo úplne príjemné po takú dlhšiu dobu, lebo naozaj ten krk vás z toho môže boleť. A tu je výhoda toho, že naozaj je to tvrdený plastový odliatok a tento samotný set váži menej ako iPhone 12. Takže si viete predstaviť, že naozaj ten set na tej hlave v podstate vôbec necítite. Každý set je výškovo nastaviteľný, to znamená, že ak by ste mali veľkú gebulu ako Slážo, tak není najmenší problém, viete si to v podstate upraviť už podľa vás. Ďalšia vynikajúca vec je, že je to univerzálne, to znamená, že môžete mať ten mikrofón na jednej strane a keď si to v podstate pretočíte, tak môžete mať ten mikrofón takisto na opačnej strane. Čiže niekomu viac vyhovuje pravá strana, niekomu ľavá. Aj toto je jedna z možností. Samotný headset má na jednej strane v podstate otvor na baterku, takže vy tu iba uvoľníte tú klipsňu, otvorí sa vám tu presne priestor na baterku. Ja si tam môžem jednu rovno vložiť. Na tej opačnej strane, kde máte sluchatko, je USB-C vstup, takže do budúcna to budete updateovať na možno nejakú lepšiu redukciu šumu, poprípade lepšie spracovanie a prenos toho zvuku. V podstate technológie idú stále dopredu a tu je taká možnosť, že do budúcna sa to bude dať aktualizovať. A potom tu máte ešte úplne jednoduché tlačidlo on-off. Ja si ten headset zapnem, už vidíte, že vám tu vlastne svieti na zeleno. Takto keď mám ten headset na sebe, tak v podstate iba počujem to, čo mi ten direktor hovorí. No a keď ja ten mikrofón si dám takto dole, tak počujete v sluchatku také malé cuknutie. A to cuknutie znamená, že sa vám aktivuje mikrofón a to, čo vlastne rozprávate, počujú všetci ľudia, ktorí sú zapojení na ten istý stream ako vy. Ako náhle ste tam hore, znova počujem cuknutie a ten mikrofón mám vypnutý. To znamená, že keď má ten mikrofón hore,
tak okolití ľudia nepočujú to, čo ja dajme tomu hovorím, čiže môžem sa s niekým potichu na sete rozprávať. Áno, dvojka, počujem ťa, idem to preostriť a naspäť. Takýmto štýlom to môže veľmi jednoducho fungovať. Ja keď som aj bol na nejakom sete, tak veľakrát ste mali nejaký káblik, ktorý vám niekde dole išiel. Museli ste tú krabičku stlačiť a až vtedy hovoriť. Tuto, cink, rozprávam, cink, vypnuté. Najväčšia výhoda toho je, že viete mať v podstate voľné ruky. Máte, dajme tomu nejaké dlhé sklo, niekoho švenkujete a nemusíte púšťať tú ruku a niekde to proste stláčať. Máte to, dajme tomu, takto stále zapnuté, cink, môžete si to vypnúť. Myslím, že to bude aj počuť. Na tej sluchatkovej strane máte nastavenie hlasitosti, čo je super vec, väčšie plusko a menšie minusko. To znamená, že opäť mám to na sebe a hneď naťukám, že toto je vlastne najvyššia hlasitosť. Ako náhle vy sa dostanete na tú najvyššiu hlasitosť, tak vlastne vám vydajú tie sluchatka zvuk, aby ste teda vedeli, OK, mám to na 100%, hlasnejšie už to vlastne nepôjde. Takže veľmi jednoducho si tým prstom viete na tom nahmatať, že OK, toto je veľké tlačidlo a idem hlasitosťou hore, OK, a už teda toho direktora počujem tak, ako treba. Zároveň tu máte dve tlačidlá a je to, že Ačko a Bčko. Vy si viete tento samotný stream ešte rozdeliť. To je hlavný rozdiel, prečo je rozdielný tento červený headset a zvyšné modré. Predstavte si, že ste v situácii, hlavný direktor má na sebe slúchadlo a chce rozprávať, dajme tomu, všetky. Tak ja teraz, keď rozprávam, hovorím aj Ačkovému streamu, aj Bčkovému streamu. Ale na Ačkový stream môžu byť napojení dvaja kameramani, ktorí sú, dajme tomu, 100 metrov odo mňa na jednom stage. A ďalší dva kameramani, ktorí budú na Bčkovom streame, sú na druhom stage, ktorý je ďalších 50 metrov odo mňa. Čiže oni môžu dvaja rozprávať medzi sebou, ale ja môžem zároveň všetkým rozprávať. A tým sa vie vyselektovať, dajme tomu, ten stream. To znamená, že dvaja sa rozprávajú medzi sebou, ale nepočujú, čo tí zvyšní dvaja rozprávajú. Takže si možno do toho neskáču, nepomýlia sa teda, že OK, ty si im povedal, že mám viac priostriť a zmeniť white balance, ale vlastne to si hovoril tomu inému streamu. Preto je ten hlavný direktorský, ktorý bude mať, dajme tomu, nejaký náhľad všetkých 4 kamier alebo nejaký bezhotový systém, kde on to vlastne vidí a môže na diaľku určovať, tomuto streamu platí toto, tomuto streamu platí toto. Vynikajúca vec a naozaj funguje to super. Čo sa ešte týka nejakých technických parametrov, tak toto je mikrofón, ktorý zaznamenáva od 150 Hz do 7 kHz. Veľa z vás sa možno pýtalo, že prečo nie viac, a pretože tam zväčša v týchto vyšších frekvenciách máte iba nejaké pískania, poprípade nejaké ruchy. Ľudský hlas funguje v týchto nižších frekvenciách, takže v tom je to naozaj že vymakané. A tento bezdrôtový systém funguje na 1,9 GHz frekvencii, čo by malo teda zabezpečiť, že nebudete mať nejaké zbytočné ruchy a naozaj sa budete počuť na veľké vzdialenosti. Ak hovorím o veľkých vzdialenostiach, tak je to naozaj veľká vzdialenosť, pretože sa hýbete až na úrovni 300 až 350 metrov, čo je za mňa že brutálne na to, že to máte v takejto malej krabičke. A má ešte vynikajúcu softwarovú úpravu zvuku a to je Acoustic Echo Cancellation. Sorry, trošku krklomný názov. V podstate robí to, že vy keď rozprávate, tak ono sa snaží redukovať čo najviac toho okolitého šumu, aby vám to vyselektovalo priamo ten váš hlas, aby ten váš kameraman alebo ten váš kolega vás rozumel o mnoho viac, bez toho, aby tam mal zbytočné nejaké hluky. Dáme si iba taký malý test so slážom, ktorý je vo vedľajšej miestnosti. Nebudem skúšať vzdialenosť, ale možno takú, že kvalitu zvuku. Či mi bude dobre rozumieť, či to nebude nejaké moc prebasované, po prípade nejaké moc sikavky alebo niečo, či to nebude brať. Takže ja si nechám direktorsku, keďže som direktor. Matejovi to musím zväčšiť na hlavu, lebo on má obrovskú hlavu. Máme to spárované, idem mu to dať a uvidíme, čo na to povie. Točíme? Nech sa páči, áno, točíme. Air Force One pripravený na útok, ďakujem. Dobre, super, ďakujem. Čiže Matino, iba v skratke. Počuješ ma normálne, že čisto a zreteľne, alebo je to nejaké moc prebasované po prípade? Vieš čo, v prvom rade si ťa musím dať tikšie. Hulákam, že? A ja si ťa musím dať tikšie, lebo aj ty hulákaš. Kvalita zvuku, poviem ti pravdu, nepočujem ťa, že úplne najčistejšie, ale tak, jak z také vysielačky. No však ono v podstate, kvôli tomu je znížená tá kvalita toho zvuku, aby to dokázalo čo najlepšie a najrýchlejšie preniesť, aby to nebolo aký veľa dát. Že nemôžu ľudia čakať, že ak si toto budú chcieť kúpiť, že budú mať štúdiovú kvalitu zvuku, to vôbec ne. Ale na ten prenos toho, že vás je viac na nejakom veľkom sete a viete sa vlastne takto dorozumievať, je úplne super. Dobre, a ja skúsim ešte jednu vec, že chvíľku budeš akéby rozprávať, ja ťa nebudem úplne počuť, ale dám ťa normálne na shotgun, aby sme vedeli ľuďom aspoň trošku priblížiť, že aká kvalita zvuku tam je. To znamená, že ja si dávam takto shotgun nižšie. No Matino, a môžeš rozprávať. Dobre, raz, dva, tri, tak poprosím troječku na peťku, zaostrím mi tam hento, helikoptera môžeš do vzduchu, dynamity pripraviť, akcia od 3, 2, 1. Matino, ďakujem ti veľmi pekne za krátky test a toto ste aj vy teda videli, že čo sa týka zvuku, tak v rámci vlastne kvality, aby sa zlepšil ten prenos,
tak ja som ti rozumel úplne super, takže za mňa je toto palec hore. Takže tak asi v skratke predstavenie tohto bezdrôtového headsetového systému od značky HoloLens Solidcom C1. Za mňa je to niečo, čo budem na setoch určite používať viac a viac, pretože poslednou dobou mám naozaj produkcie, kde je tých kameramanov viac a takéto dorozumievanie vie byť super, pretože viete produkčnému povedať, dones mi na set toto, viete kameramanovi povedať, že OK, preostri mi tohto inak, svetličie viete povedať, toto trošku daj viac do žlta a teda. Za mňa vec, ktorú naozaj pri takých väčších produkciách je vynikajúca vec mať. Určite kúknite aj link, ktorý je dole v popise, ak by ste sa chceli dozvedieť viac nejakých technickejších parametrov o tomto systéme, keďže tie technické parametre si v podstate každý vie prečítať, bolo by nejak extra zbytočné, aby som ich tu vymenúval, pretože v tých tabulkách je to prehľadnejšie. Ja vám ďakujem veľmi pekne za sledovanie, ďakujem HoloLendu, ktorý mi poslal tento bezdrôtový systém, aby som ho vám mohol ukázať a možno ste sa dozvedeli, že existuje niečo, o čom ste ani nevedeli. Poprípade, ak ste sa rozhodovali, že aký bezdrôtový systém by ste do vašej produkčnej spoločnosti, poprípade na sety, kde točíte, chceli, tak tento set je za mňa určite vynikajúca voľba. Díky ešte raz a vidíme sa opäť niekedy na budúce. Čaute.